Ahoj, ahoj, ako sa máš, Felipe? Veľmi dobre, a ty? Mám sa dobre. O, super, a ty? Ja sa mám veľmi dobre. Sme super. Dnes máme ananás. Prečo máme ananás? Čo to bude dnes? Piña colada. Piña colada. Čo to je piña colada? Piña colada. Piña colada je koktejl, ktorý sa pije v Karibiku na pláži. Tam sa pripravuje z čerstvého kokosu a ananasu. Ale v Európe používame sirup, alebo žús, alebo niečo samozrejme. My ho budeme pripraviť v ananase. Ako pohár na drink. A ok. Čo potrebujeme, Luis Felipe, na dobrú piña coladu? Potrebujeme Malibu. Ok. Rom añejo. Añejo. Koktel shake. Okay. A ananas. A tiež leche de coco. Kokosové mlieko. Toto? Nadova? Toto? Mhm. Mysiska? OK. Mydliska? OK. Nôž? Mhm. Mixer? Mhm. A toto? Pajilla. Slamky? Pajilla. Popote v Mexiku, áno? Popote. OK. Okay, konečne už máme piña colada, tak si vyskúšame. Vyskúšame to. A ver. Na zdravie. Na zdravie. A ver, ja. A ver, počkaj, počkaj, čin čin. Čin čin. Čin čin. Čin čin. A ver. Super. Najlepšie piña colada. A ver, ďakujem, Felipe, ďakujem. Adiós. Adiós. Adiós.